Sú chvíle, keď človek musí uznať, že parádne sa to urobilo. Ja som to tu určite hovorila, ale musím a rýchlo to poviem. Na gymnáziu som vyhrala olympiádu v ruštine, išla som za odmenu so spolužiakom do Kyjeva. Pršalo, chystalo sa dáž, tak som mala pod pazuchou taký skladací dážnik, čo tam vtedy zrejme a tak ďalej. Išiel oproti taký starší pán, dobre oblečený, taký profesorský typ. Pozdravil ma pekne. Tak, niečo, taký, ako... Áno, niečo ako ty, dobre, no, som sa pozrela. A pozdravil, dobrý deň. Tak ja hovorím, si precvičím ruštinu, tak dobrý deň. Pozrel sa na ten dážnik a povedal, izvinite, je to zontík? A ja tak pyšne, no dá, je to zontík. A on zase tak slušne, izvinite, možno paprobovať? A ja, no možno paprobovať. Odovzdala som mu ten zontík ako štafetový kolík a on v najlepšom európskom čase zmizol nedohľadne. Ale musím uznať, že to urobil parádne. To malo svoju štábnu úroveň.